Ahojte, som X-dielne Revcraft a v tomto videu si dnes ukážeme, ako vymeníme svetlá na mojej A4. Máme tu na tieto svetlá zatiaľ. Sú to Angel IC, lenže tie predné kryty sú už trošku staršie, môžete to vidieť. Tu máme toto. Tadá! Tu máme teda naše nové svetla, ktoré ideme vymeniť za tie Angel IC. Otvoríme si kapotu. Otvor sa. Začneme pravým svetlom. Vonku sú tieto dve šroby, ktoré budeme dávať von a potom vnútri sú ďalšie dve, ktoré si ale ukážeme ďalej vo videu. Tieto dve šroby máme teda vonku a tu vzadu máme ešte jednu a tu máme druhú. Tieto šroby netreba úplne vykrúcať von, stačí ich len trošku povoliť, aby sa nám ten bod, kde sú uchytené, trošku povolil. Vidíte, už je tam volno. Takže teraz nám stačí už len to svetlo takto vytiahnuť trošku. Nejdeme si ju dávať ale však úplne vonku, pretože potrebujeme odpojiť káble. Tak, keď už máme odpojené káble, stačí len svetlo vybrať takto vonku. Ja tu mám ešte štarter na xenóny, čiže de facto iba to vybrať celé. Keď už máme svetlo vonku, ideme si vybrať žiarovky. Sú tu takéto perka, ktoré držia tie kryty a na to nám pomôže iba si to vylupnúť šrobovákom a potom už len vybrať. Tak, a teraz si môžeme žiarovky opäť vložiť do nových svetiel. Smerovku vyberáme po otočením tohto kolíka a jemným povytiahnutím. Žiarovka je v tom tak zakrútená, preto je dôležité si nájsť tieto drážky, kde vsunieme zase tieto výstupky. Dáme dnu, pootočíme, máme ju tam. Aj na tomto kolíčku sú drážky, ktoré tiež musia zapasovať do drážok svetla. A opäť iba zatočíme. Keď je to v rovnej pozícii, to znamená, že sme to založili správne. Svetlo založíme dnu rovnakým procesom, ako sme ho vybrali. A dávame pozor, aby sa nám tieto uška pekne napasovali na tie šroby, ktoré sme predtým povolili. Keď už máme svetlo zachytené v uškách, môžeme si zacvaknúť naspäť elektriku a pokračujeme s dokrútením týchto dvoch horných šrob. Jedno svetlo máme vymenené, môžeme prejsť na druhé. Pri ľavom svetle urobíme vlastne ten istý proces, lenže tu je trošku zhoršený priestor. Tak, a máme von aj druhé svetlo. Tak, a druhé svetlo máme založené. Takže, to by bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite nám zanechať like. Ak chcete viac podobných videí, určite nám dajte odber. Sledujte nás aj na Instagrame. Zatiaľ čaute.